Predstavte si, že by ste chceli tvoriť aplikácie, ktoré sú udržiteľné 10 ročia. Vravíte si, no veď to je ale easy. A predsa, keď mám pridať nejakú funkcionalitu, čo ja viem, do 5 alebo 10 ročného projektu, tak to môže byť dosť veľká bolesť, pretože je tam nejaký framework alebo nejaká technológia, ktorá možno už zomrela. Určite s tým súhlasím, že žijeme v dobe, kedy tie technológie sa dosť drasticky a rapídne menia. Ale položme si otázku, prečo život mojej aplikácii závisí od nejakého frameworku? Neexistuje nejaká architektúra, ktorá by mi s tým pomohla? To sa všetko dozvieme v tejto prezentácii s názvom Clean Architecture. Moje meno je Štefan Malček a pracujem v TechFides ako Tech Lead a medzi moje záľuby patrí napríklad spieranie, cestovanie alebo sú to draky. Ale tak späť znova k téme. Prečo by sme sa mali vôbec zamýšľať nad nejakým pojmom architektúra aplikácií? Povedzme, že máme takúto apku. Táto apka je pomerne jednoduchá. Každý ten obložníček si predstavte ako nejaký modul. No ale príde projekťák a povie, dostali sme budget, budeme našu apku drasticky rozvíjať. Takže skončí to nejak takto. V tomto momente asi už tá komplexita je trošku náročnejšia, takže sa v nej vyzdá iba práve ten vývojár, ktorý to programoval a každý nový človek už bude mať možno problém. No a nedaj Bože sa to zopakuje a skončíme v tomto nejakom bode, v ktorom skončiť nechceme, pretože to je architektúra a la špagety. Nakoniec uvažujme, že sa nám podarilo tento projekt odozdať klientovi a už nemusíme mať nič nikdy s ním spoločné. Príde ale nový projekt a prečítame si na WinForms fóre, že existuje nejaká trojvrstvová architektúra, ktorá vyrieši všetky moje problémy. Táto trojvrstvová architektúra pozostáva z nasledujúcich častí. Tam môžete vidieť, že tie číselka sú 4. Ja som tam dal 4 kvôli tomu, aby som lepšie mohol na ne odkazovať. Takže prvá časť je určite nejaký dátový stroj, nejaká relačná databáza, napríklad MS SQL server. Druhá časť teda je nejaká dátová vrstva, kde budem mať svoje entity, ktoré využívajú nejaké dekorátory alebo dátové anotácie, ktoré mi vravia, ako daný objekt je persistovaný. Taktiež tu budem mať nejaké repozitáre, ktoré môžu obsahovať nejaké špecifické príkazy alebo funkcie z tej danej databázy a na to, aby som spravil nejakú funkcionalitu. Treťou časťou je samotná business vrstva, kde zapúzdrá moja business logika. Tá využíva práve tú dátovú vrstvu. Poslednou, tá štvrtou, je teda nejaká prezentačná vrstva, kde môže byť nejaký kontroler, ktorý vystavuje nejaké dáta von na internet. Takže to je nejaká tá architektúra, ktorá mi umožňuje tvoriť aplikácie, ktoré sú udržiteľné 10 ročia. Takže môžeme ísť na ďalšiu prednášku a no, ale počkať. Je to skutočne tak? Čo sme to skutočne vytvorili? Ja som teda vravel, že mám tam nejaké dekorátory alebo data anotácie, ktoré mi popisujú, jak sa daný objekt persistuje. Taktiež tam mám nejaké špecifiká danej databázy. Čiže ja som tam nepriamo zaniesol nejakú závislosť na tzv. Infrastructure, ktorý reprezentuje nejaké frameworky, môže to byť nejaké ORM-ko alebo nejaká databáza. Ja teda na obranu ešte trojvrstvovej architektúry by som povedal, že není nič na nej zlé. Samotný Chuck Norris nám ju schválil. Ja iba vravím, že tam je možno nejaká takáto nevýhoda. Ale poďme už k tomu niečomu zaujímavejšiu, alebo tomu samotnému gro tejto prednášky. Takže Clean Architecture. Podobne ako trojvrstvová, taktiež obsahuje nejaké vrstvy. Ten hlavný rozdiel je, že sú tie vrstvy orientované do kruhov, ktoré jasne definujú hranice v tom danom systéme. S touto architektúrou prišiel tento milý pán. Kto ho pozná? Ruky hore.
tých rúk není až tak toľko, ale je to Robert C. Martin, a.k.a. Uncle Bob, ktorý napísal knižku ako napríklad Clean Code. A teda pre zaujímavosť prišiel k tejto architektúre takým spôsobom, keď robil code review svojmu synovi. On teda sa pozrel na ten daný kód a prvú vec, ktorú uvidel, bol webový framework Ruby on Rails. Toho teda priviedlo k myšlienke, prečo prvá vec, ktorú vidím vo svojej aplikácii, je nejaký webový framework. Predsa ten web je nejaký detail. Mohla to byť desktopová apka, napríklad. No a ja by som radšej teda uvidel nejaké use casey, alebo teda prípady užitia, ako napríklad, že ja viem vytvoriť nejakú faktúru, viem vytvoriť objednávku, viem vylistovať nejaký zoznam, alebo viem autentizovať, proste prihlásiť daného užívateľa. Takže najmä kvôli nejakým týmto dôvodom prišiel s touto architektúrou, ktorá ich má práve riešiť. V tejto prezentácii budem používať zjednodušený model, ktorý pozostáva zo 4 vrstiev. Je teda domain, application, infrastructure a presentation. Ešte ale predtým, ako sa dostaneme k tým samotným vrstvám, musíme si zadefinovať jedno veľmi dôležité pravidlo. A to pravidlo je, že všetky tie závislosti medzi tými vrstvami smerujú dovnútra. To znamená, že tie vnútorné vrstvy nevedia nič o tých vonkajších. Takže poďme na tie vrstvy. Prvá, domain. V tejto vrstve budú entity a nejaké metódy, prípadne nejaká sada dátových štruktúr a funkcií, ktoré používajú rôzne aplikácie v mojom systéme. Pokiaľ ten systém nemám, ale mám iba nejakú jednu apku, tak tu práve budú moje business objekty, ktoré taktiež môžu obsahovať nejakú ďalšiu funkcionalitu, a takže to môže napríklad nejaká takáto objednávka. Nejaké tie metodky som sa to vynechal, ale proste je to jednoduchý objektík, ktorý popisuje nejaké dané vlastnosti, ktoré chcem používať v tom danom systéme. Taktiež tu nájdeme nejakú spoločnú logiku, ktorú chceme zdieľať, čo mám ešte napríklad definíciu výnimiek. To, čo je dôležité pre túto vrstvu je, že napríklad, keď budem potrebovať zmeniť stránkovanie, tak ju to vôbec nezaujíma. Takto sú jasne definované hranice v tomto systéme, takže táto vrstva je veľmi, veľmi jednoduchá. Je tu proste iba nejaká sada objektov, ktoré reprezentujú môj dátový model. Určite ste si všimli, že som nikde nespomenul pojem databáza. Není tu. Druhá vrstva, application. Táto vrstva reprezentuje moju business logiku, ktorá je proste programovaná pomocou klasického OP prístupu, takže mám proste nejakú klasu, do tej klasy injektujem nejaké rozhrania, ktoré sú tam proste injektované cez konštruktor pomocou nejakého kontajneru. Takže táto logika je rozdelená do takýchto častí, takže tam môže byť implementácia nejakej validácie, alebo práve nejaká autentizácia, autorizácia, definícia mojich DTOčiek a tak ďalej. Tá samotná business logika je rozdelená do tzv. Use caseov alebo prípadov užitia a môže to vyzerať nejako takto. Čiže tá logika je rozdelená vertikálne podľa nejakých feature a teda sú tam jasne definované je tam jasne definovaná adresátová štruktúra, ktorá reprezentuje každý ten daný use case. To, čo mi toto prinesie, je, že ja viem na prvý pohľad povedať, že sa jedná o to-do appku. Určite uznávam, že tých súborov bude teraz viacej, ale ja by som povedal, že to je zrovna ešte aj výhoda, pretože tie samotné use casey sú na sebe nezávislé a sú veľmi malinké, práve čo mi potom prinesie to, že ja keď potrebujem niečo upraviť, tak to upravím na jednom mieste a nie sú tam vôbec závislosti medzi tými ďalšími prípadami užitia. Na tejto vrstve taktiež nie je použitá žiadna informácia o databáze. Možno si znova vravíte, jak môžem implementovať business logiku bez samotnej databázy. Predsa tú databázu som vždy používal, bol to stredobodom vesmíru a teda, jak to môžem v podstate spraviť? Odpoveď dostanete v zápätí. Čiže tretia vrstva, infrastructure. V tejto vrstve budem mať práve závislosti na tie moje frameworky a nejaké ďalšie externé veci. Čiže práve tu bude tá moja databáza.
V tejto vrstve budú definované napríklad takéto konfiguračné súbory. Toto je napríklad konfigurák z Entity Frameworku Core, kde ja pomocou tejto konfigurácie poviem, že tento môj biznisový objekt sa uloží takýmto spôsobom, takže napríklad do tabuľky orders a že napríklad to číslo objednávky má nejaký špecifický názov, alebo že je proste povinné, alebo má nejakú maximálnu dĺžku. Takže týmto spôsobom ja mám vytvoriť súbory, ktoré sú špecifické pre tú databázu, nie sú vôbec nejako ovplyvnené mojou business logikou, tá business logika o tom nič nevie a ja takto vlastne na okraji viem veľmi jednoducho nastaviť, ako sa persistujú dané entity. Pokiaľ používam napríklad TypeORM, tu je to trošku komplikovanejšie a preto je to kvôli tomu dôvodu, že ten TypeORM využíva nejaké dekorátory, takže ja musím následne nejako mapovať moje business objekty na tieto entity, aby som mohol povedať, jak budú persistované. V tejto vrstve teda ešte budú implementácie napríklad prístupu na nejaký file systém alebo na nejaké externé API, ako napríklad pomocou HTTP. Poslednou vrstvou je teda presentation, ktoré reprezentuje môj UI framework. Môže to byť teda nejaké webové API, kde sú teda nejaké kontrolery, ktoré expozujú nejaké dáta von do internetu, alebo to môže byť MVC aplikácia, ktorá má nejaké views a view modely, alebo to môže byť Blazor appka, môže to byť konzola appka, môže to byť desktopová appka, na tom vôbec nezáleží, ten samotný UI je na tej vonkajšej vrstve a ja ho viem veľmi jednoducho vymeniť, pretože tá business logika je zapustrená v tom samotnom strede. Takže aby som to nejako zhrnul. Pomocou tejto architektúry viem určite tvoriť aplikácie, ktoré sú nezávislé na frameworkoch. Robím to tým spôsobom, že v tej business logike, v tom samotnom core, čiže application a domain, využívam abstrakciu, čiže nejaké rozhrania a následne tie konkrétne frameworky alebo tie implementácie sú na tých vonkajších vrstvách a injektuje sa to runtime. Táto architektúra alebo aplikácie napísané pomocou tejto architektúry sú určite veľmi dobre testované, pretože práve v tom samotným core alebo teda v tej mojej business logike využívam práve tie rozhrania, ktoré viem jednoducho namokovať a teda otestovať tú samotnú business logiku. Určite viem jednoducho vymeniť aj databázu a spravím to práve tým nejakým spôsobom, že zmením proste konfiguračné súbory, upravím si nejaké queryčka a ja viem v podstate zo dňa na deň vymeniť celú databázu. Samozrejme, musím si spraviť nejaký migračný skript, bez toho to proste nejde, ale zo dňa na deň viem v podstate zmeniť nejakú špecifickú databázu na nejakú inú a tú business logiku to vôbec nejako neovplyvní. A aby som to ešte nejako zhrnul, táto architektúra alebo aplikácie pomocou tejto architektúry sú určite nezávislé na hocičom externom, práve kvôli tomu, že tie závislosti sú na tých vonkajších vrstvách a nemajú nič spoločné s tou business logikou. Tu sú zdroje, ktoré som použil pre túto prednášku, takže je tam napríklad článok od samotného Uncle Boba, sú tam taktiež repozitáre, ktoré implementujú túto architektúru v .NETe a v TypeScriptu a v podstate, ak máte nejaké otázky, tak sa neváhajte pýtať, teraz je na to ten správny moment. Áno.